ku takému uvedomeniu, že možno je môj otec mŕtvy. Vzpomenete si na nějaký zážitek z dětství, který ovlivnil váš život? Keď som mal asi 11 alebo 12 rokov, tak sa stratil otec. Raz večer sa mu vybil telefón a počas veľmi zlého počasia sa nevrátil domov z práce alebo takéto niečo. A vznikla taká mierna panika, že kde vlastne je alebo čo s ním je, pretože sme sa mu nevedeli dovolať. A v ten moment som zacítil paniku aj ja a bol to asi najbližší pocit ku takému uvedomeniu, že možno je môj otec mŕtvy. A bol to tak extrémne zlý pocit a bola to taká neuveriteľná úľava, keď sa o hodinu vrátil domov a ospravedlnil sa, že proste mal vybitý len telefón, ale že to všetko zvládol. Že od tej doby si 5-krát viac vážim to, že mám vedľa seba furt rodičov, ktorí furt žijú, alebo mám okolo seba ľudí, ktorí stále žijú, lebo tak ako má napísané Chaos v texte Vodopády, že život ide, ale kniha môže zmeniť tému počas niekoľka viet, alebo sekúnd, alebo také niečo, proste zostane na zdate a všetko je fuč.